Vítaj v našej ďalšej časti tréningového seriálu. Dnes sa zameriame na cvik chrbta na stroji Latissimus. Uchop ramena stroja nad hlavou a priprav sa na prvý ťah. S výdychom sťahuj ramená smerom nadol a lakte k bokom. V spodnej fáze pohyb na chvíľu zastav a zatni chrbát. S nádychom sa pomaly vráť späť do východiskovej polohy. Sústreď sa na prácu chrbta, nie rúk. Týmto cvikom posilňuješ najmä latissimus, ramená a paže. Ďakujeme za sledovanie a tešíme sa na teba v ďalšom videu.